Čo to? Matúš, to je realitný špecialista pri telefóne špičky, najšpičkovatejšie. Dobrý, predávam domov veľkom šariši. Veľký šariš. Natočíte aj video? Natočiť? Ale čím skôr? Môžeme hneď? Ako hneď? No, hneď? Myslím, hneď, teraz. Super, tak príďte. OK, idem. Matúško, ideme! Hej, a pridaj, Lukačička! Vítajte vo Veľkom Šariši. Dnes sme si pre vás pripravili ponuku tohto nízkoenergetického rodinného domu, ktorý je prešpikovaný technológiami. Tak sleduj, lebo možno to bude tvoj nový domov. Zastávaná plocha domu 104 m2. Úžitková plocha 85 m2. Plus možnosť využitia 45 m2 podkroví. Ak by vám bola kuchyňa s obývačkou s 3 obytnými izbami málo, hore na poschodí je predpripravená ďalšia obytnú izbu v výmere 45 m2 a takisto dotiahnuté inžinierské siete ako kanalizácia, elektroinštalácia a vzduchotechnika. Dom disponuje 3 druhmi vykurovania. Primárne vzduchové tepelné čerpadlo, doplnkové elektrické podlahové kúrenie prostredníctvom uhlíkových káblov a do tretice príprava na kozu. A keď sa stanete majiteľmi tohto domu, tak takáto záhrada bude pre vás nachystaná každý deň. No a konferenčný stolík aj s prestieradlom máte v cene. V dome je už teraz nainštalovaná rekuperácia, klimatizácia, osadené zásuvky, vypínače a tiež termostaty. Všetky inžinierské siete sú k dispozícii a v budúcnosti tu vznikne súkromná rezidencia, ktorá bude rátať so 6 domami a tento bude jeden z nich. Veľký Šariš je malé, dynamicky rozvíjajúce sa mesto s perfektným napojením na diaľnicu D1. Nachádza sa v tesnej blízkosti krajského mesta Prešov a v okolí sa nachádza množstvo atrakcií a aktivít, ktoré spríjemnia váš každodenný život. Ak sa vám teda páči predstava bývať v takomto rodinnom dome, nemajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí a takisto sledujte náš YouTube kanál, na ktorom sa dozviete o všetkých novinkách, ktoré pre vás pripravujeme.